Čaute motorhadeci, pozdravujem vás z ďalekého Nemecka, z SNU, čo je úplne na severe Nemecka, kde sme celý deň jazdili na novom Sportstri S. Sportstri pracuje ten istý motor Revolution Max, ktorý sme skúšali aj v Panamerike. Akurát má poladené krivky na trošku iné hodnoty. Výkon je nižší, aj celkovo kruťák je posadený viac dole a musím povedať, že je to hneď cítiť. Tá odozva na plyn je neuveriteľne priamočiarejšia než na Panamerike. Tam sa priznám, že som tie kone, ktoré má Panamerika, ich má 150, som ich nevedel nájsť. Tu som ich našiel hneď, pretože keď prepnem do rezimu Sport, tá motorka je oveľa aj kompaktnejšia, menšia a teda mal som aj ja čo robiť, aby som dokázal to všetko ujazdiť. Harley sám včera povedal na prezentácii, že vraciame Sport do slovo Sportster a to sa im naozaj podarilo. Tuto vzadu je 180-ka, obrovská. Všetci sme ich mali zjazdené až úplne po hranu. A vpredu je 160-ka. To sme sa čudovali a báli sme sa všetci, že čo to bude, aké balónoidné jazdenie, ale nakoniec aj tá 160-ka vpredu dobre fungovala. Naši guidi vybrali perfektné trasy, zákrutové. Keď cesty oschli, my sme všetci prepli do režimu Sport a už sme z toho ani nikto, žiadny iný režim neprepínali, žiadny iný sme neskúšali. A musím povedať teda, že to bolo rýchle jazdeničko. Nikdy v živote som nešiel na rýchlejšom Harley než toto a to teda hovorím s úplnou vážnosťou. Panamerika je pomalší stroj oproti tomuto. Naozaj stále som rozmýšľal nad tým, že kde sú tie kone, keď som ich na Panamerike, Panamerika ich má 150, nevedel som ich nájsť, tu ich je o niečo menej a našiel som ich hneď. Samozrejme, aj kruťak je položený nižšie, aj výkonová krivka, aj kruťaková krivka je naladená trošku inak a samozrejme, celý stroj je kompaktnejší. Preto sa na tom jazdilo tak akoby priamočiarejšie a samozrejme športovejšie a tak ďalej, to je úplne bez debaty. Nový Sportster zaujíme aj viacerými zaujímavými detailami, napríklad asymetrický dizajn podsedlovky, pretože tuto zakrýva aj výfuky, inak tie výfuky sú celkovo zaujímavo riešené, pretože tento predný zvod je dlhočizný, tento zadný je veľmi kratučký, rovno ide do zadného valca, ale to podrubie musí byť namotané niekde tu, inak ten tlmič je iba jeden, toto je celé iba taká dizajnová krytka, by som povedal, ten tlmič je tuto jeden, a tento druhý zvod musí byť niekde tuto namotaný. Čo nás všetkých prekvapilo, sám Harley neponúka žiadny screaming eagle výfuk k tomuto. Pravdepodobne na ňom budú ešte pracovať, ale nebudú to mať určite jednoduché. Keď už hovorím o tom výfuku, ten zvuk je úplne iný, neporovnateľný s predošlými Harleymi. Na Panamerike sme to až tak výrazne nevideli, pretože je to prvý model vo svojej kategórii, ale túto, ak máme vychádzať zo zvuku bývalých sportstrov, tak toto je niečo úplne iné. Samozrejme, nehovoriac o tom, že je to úplne nový sportster od prvej do poslednej skrutky, nič porovnateľné s predošlými sportstrami tu nie je. We'll be right back.
toto je stroj, ktorý sa neskutočne rýchlo derie dopredu. Vôbec nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že sa veľmi približuje Diavelu alebo X-Diavelu. A to myslím úplne vážne, hej. Musím povedať, že Harley má trošku, akoby, nedá sa povedať, že nedoriešené, alebo že celý tento plyn je elektronický už ride-by-wire, nevychádza odtiaľ žiadny Bowden, žiadne lánko, ale trošku je divoký. Dá sa to nastaviť, ale aj v tom najjemnejšom nastavení je tá reakcia na ten plyn trošku drsná, by som povedal. Ďakujeme Harleyu, že nás pozval sem hore do Essenu a že sme si mohli zajazdiť na novom Sportstri ako jedný z prvých novinárov vôbec na svete. A ďakujeme aj vám, že sledujete naše videjka. Nezabudnite si kliknúť na odber a uvidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Díkes, čaves.